je všetko, kurňa. Bola, kedy som tu mal 6 rýd. A vieš, a teraz ideš, nevidíš, že spadne všetky preč. Tak motorizmu ani sám neviem, čo ma doviedlo, lebo ako mladý chlapec 10-11 ročný ma motorky zaujímali a prvá moja motorka bola 125 a vždy bola moja vízia jazdiť povedzme motocross, čo bolo dosť blízke vlastne všetkým dedinským chlapcom. No ale raz som stál v rade v mototechne v Žiari a predo mnou bol Vladko Ceglédy, ktorého som nepoznal, len som počul, ako si pýta nejaké lanko, ktoré by bolo vhodné na plochodrážnu motorku. To bolo v 71. roku nejak v apríli. No a tak som sa ho pýtal, že teda na čo mu to je a tak ďalej, a či by som nemohol pozrieť, prísť na plochodráhu. A on povedal, samozrejme, no tak prišiel som, pridelili mi nejaké diely, z ktorých som si poskladal motorku, lebo to nie je tak, že som dostal motorku a to božne novú. Také časy vtedy neboli. No a urobil som pár tréningov, kde napríklad pán Dedina ešte vtedy jazdil Ivan, tak mi postavil taký pohár od piva, ten taký povoskovaný. Potadiaľ to rozbehneš po rovine a tuto dáš do šmiku. No ja som po rovine rozbehol, ako kázal, ale do šmiku som nedal. Tak som skončil mantinely v kúdoli prachu. No ale potom sme pokračovali ďalej a zase Vladko Ceglédy mi povedal, plocha dráha sa jednoducho bez plynu jazdiť nedá, takže musíš tam mať čo najviac plynu. No ja som sa naučil jazdiť tak, že som na štarte otvoril plyn, do toho pustil spojku a keď prišiel cieľ, tak som plyn zavrel. A mne bolo jedno, či tam bude betónová stena, alebo tam budú štyria jazdci, lebo čo. No, tým sa nechválim, to je skôr na pohanenie, pretože jednoducho tá jazda bola rýchla, ale nebezpečná, pretože to vyjazdenie tam nebolo, to chýbalo. Z toho titulu som mal aj toľko zranení a podobne. My sme nemali trénera, ktorý ma viedol k tomu, ako musíš z tej motorky vystúpiť, kedy musíš dať plyn, kedy musíš trošku ubrať a tak ďalej, jednoducho nie. Takže ja kolík a šlo to. Sily som mal dosť, tak motorku som vedel udržať. No tak buď to bolo na stupni víťazov, alebo špitáli. 15. No, zlom to bol vlastne hneď v tom prvom roku, pretože ja som v máji 71 prvýkrát sadol na motorku a v septembri som išiel prvé preteky. To bolo 4. a 5. kolo majstrovstiev Slovenska, kde v sobotu v tom 4. kole som bol 4. a v nedeľu dokonca druhý za Jožom Tóthom, ktorý bol už niekoľkonásobný majster Slovenska. Tak ja som, všetci čumeli, kto to je, čo to je, a ja duplom, pretože došla, ako to je možné, veď ja neviem jazdiť. No ale vedel som jazdiť s tým plným plynom, motorka driapala, tak som sa dostával dopredu. No. Ja som nejak aj niekoľko razy vyjadel, že čo poviem na to na stupni víťazov, hej. No ja za to nemôžem, že tí ostatní boli horší. Ja som plochodráhu nikdy nejazdil preto, aby ma niekto obdivoval alebo robil nejaké ódy na moju tému. Ja som to jazdil pre svoje uspokojenie. Veľakrát som ani nemusel vyhrať a tá eufória, tá spokojnosť bola, pretože som si z chuti zajazdil a to bolo pre mňa gro. Samozrejme, že ten nejaká méta byť musí, no tak som chcel byť minimálne majster Slovenska, čo sa mi dvakrát podarilo. Jazdil som 4 roky v reprezentácii, kde už sa až tak nedarilo, lebo musíme si aj to uvedomiť, že dnešná doba je taká, že v rámci Československej republiky dnes, ak to môžem zhrnúť, to som sa s Evženom Erbanom na tú tému bavil, je vydávané okolo 50 licencií. Za mojej éry v tých 70-tych, 80-tych rokoch bolo vydávané 250 až 300 licencií. Tak si môžeme porovnať, aká bola rivalita, alebo teda konkurencia vtedy, aká je dnes. Také bezpečnostné prvky, ako sú dnes, nepoužívali. My sme pod tou kombinézou koženou v podstate nemali nič, iba tzv. Ribanu, čo nosia hokejisti pod tým vrchným oblečením, aby tá ribana mohla sať pod. A my sme toto nosili pod koženou kombinézou. No a to je v podstate všetko. No niekto už, kto mal ten kryt chrbáta, tak nosil, niekto nie. Ja som to
nikdy nenosil, až keď som jazdil veteránov. No, to bola jedna vec. Druhá vec, nemali sme nafukovacie mantinely, takže keď to bol naraz do mantinelu, tak to bol nekompromisný. No a nemali sme napríklad vypínače na ruke, ako sa dneska nosia, že keď motorka spadne a oddelí sa od jazdca, tak vlastne vypínač zhasne tú motorku. No a čo sa týka motoriek ako takých, povedal som už na začiatku, že som dostal motorku vlastne po súčiastkách. Tam mi ukázali, tam až kus takého dielu, tak takého dielu. Ja som vtedy bol už dosť ako zručný, čo sa týka opravy motoriek, aj keď plochodrážka je niečo iné ako nejaká, ja neviem, ČZ alebo čo. No ale predsa len človek do toho videl, tak ja som si dokázal tú motorku za pár, dá sa povedať, dní dať dokopy, aby bola funkčná. Aj keď bola funkčná, možno tak, že som to ledva roztlačil, ledva naštartoval, spojka ťahala, to som na štarte nemohol mať ani plný plyn. Takže naozaj to bola, keď to tak poviem, po našom hajtra. No ale keď sa to rozbehlo a tá plochodrážka, keď otvorím plyn, tak ide dobre. Len tie prechody ako s menším plynom to nechcelo ísť. Tak aj to bol dobrý dôvod, prečo držať ten plyn, aby vôbec tá motorka šla. No ja som sa napríklad na stupni víťazov raz vyjadril, keď po otázke, čo poviem na dráhu, tak som povedal, že dráha bola dobrá, mne jamy nevadia. Samozrejme v hľadisku rehot, pretože jedno druhému odporuje. No ale ja, ako som vravel, jazdil som s plným plynom, opretý v háku, tak ako sa to má, takže ani diery nevadili. Ešte nakopávali dopredu, takže to bola ešte výhoda. Ja vždy vyhlasujem, že 80. roky považujem za zlatú éru plochej dráhy. Nielen u nás, ale vlastne v celej Československej republike. Držala nás nad vodou Preglejka, takže bolo aj na materiál, bolo aj na nové motorky. No a tí jazdci vlastne, ten klub dokázal zariadiť pre jazdca absolútne všetko. Mohol prísť Janko Mrkvička úplne bez peňazí, nechcem zrovna povedať, že holým zadkom, ale dostal tu všetko od oblečenia po motorky a vlastne ten servis motorky a tak ďalej všetko dostal. Preto sme mohli mať aj 16-17 svojich jazdcov, kde sme mohli poriadať svoje tréningové závody. A musím povedať, že tie tréningové závody vo vlastnom klube sú ostrejšie ako normálny pretek, pretože ak v jednej komunite nie je toho, kto by bol, chcel byť horší, takže tá rivalita bola ako hrom. A z toho vyplynulo aj to, že sme dokázali postúpiť do tej extraligy a udržali sme sa tam síce len 2 roky, ale som hrdý na to, že sa to podarilo pod môjim vedením ako trénera a mali sme veľmi dobrý manšaft vtedy. Žiaľ Bohu, Preglejka potom skončila, všetko sa to vlastne rozsýpalo a dneska to musíme robiť tak, že chodíme po školách, robíme nábory jazdcov, robíme nábory mechanikov. Obvykle mechanici sú tí, ktorým rodičia nechcú dovoliť jazdiť a chcú byť pri tom, takže tie deti takto priťahujeme a motivujeme pre tú plochú dráhu. No, ja neviem, či sa hádam, idem zmieniť aj o tom, že chceme hľadať mladých, chceme ich pripraviť na plochú dráhu. Nie vždy sa to podarí, ale len ten môže uspieť, kto sa pokúsi. To znamená, že vyzývam týmto aj prípadných záujemcov, otcov, čo majú deti vhodné na takúto činnosť. Nech prídu, ukážeme, poučíme, možno naučíme. A možno vychováme majstra sveta. Vznikol tu súbežný speedway klub a predstavitelia klubu ma oslovili a chceli po mne, že by som učil mladých jazdcov tomuto remeslu plochodrážnemu. Tak som sa dal na to nahovoriť. A myslím, že neľutujem, pretože to masíruje aj moje srdiečko. No a pomaly sme vychovali nejakú tú garnitúru jazdcov, už niektorí aj skončili a niektorí ďalší začínajú. No ale plocha dráha je taká, nemôžeme to robiť profesionálne, musíme to robiť amatérsky a preto to aj takto vyzerá, že tie
výsledky v konečnom dôsledku nie sú až také, ako by sa očakávalo. Ja keď som začínal v 71. roku, tak sme tu trénera nemali. Odovzdávali sme skúsenosti vlastne tí starší jazdci, mladším jazdcom a podobne. Ja som bol technicky dosť dobre na tom, ako technicky ako zbehli, tak som dostal motorku v pozícii, že to bolo rozvešané po stenách bývalého nášho klubu, prípadne v bedničkách a takto som si ja poskladal motorku. Dneska je tá situácia úplne iná. No a čo sa týka jazdy, tak ako som povedal, odovzdávali nám to starší jazdci, mne konkrétne Vlado Ceglady. No a takto sme v podstate rástli ako samorasty. Postupne sa to dostalo do štádia, že som vychoval jazdcov, ktorí ma už začínali, ako by som povedal, porážať. Tak som nechával priestor jazdcom lepším. To bolo v tých 80-tých, koncom 80-tých rokov. V 82. som začal trénovať. V 3. myslím, som si spravil trénerský preukaz v Pardubiciach. A vtedy tie roky vlastne 80. od 80. povedzme 80. do toho 92. kým sa klub nerozpadol, tak to boli fantastické roky, pretože sme mali podmienky, aby ten klub a jazdci mohli fungovať takmer na profesionálnej úrovni. Za mňa začali jazdiť vtedy, keď sme ten najlepší tým mali. Vaculík nám prišiel zo Zohora, Dušana Morávka som naučil jazdiť, Palatona Ozera som naučil jazdiť. A vlastne všetkých tých jazdcov, ktorí v tých rokoch jazdili, a teší ma to, lebo tie výkony boli dobré a teší ma to o to viac, že ja som bol nielen trénerom, ale robil som pre všetkých motory. A keď si uvedomíme, že mal som 16, 17, 18 svojich jazdcov, my sme dokázali robiť tréningové závody, čo nie ideálnejšieho stavu, pretože tréning, ako dneska poznáme, tomu jazdcovi neviem, čo nedá. To jazdec sa naučí jazdiť, naučí sa on jazdiť s motorkou, aby motorka nejazdila s ním. A vtedy už je treba preteky jeden za druhým, aby prišla už aj tá sféra psychická, pretože tréning a pretek, to už len po psychickej stránke obrovský rozdiel. Mali sme hromadu jazdcov, ktorí na tréningu dokážali porážať kdekoho, prišiel pretek a neujazdil nič. To znamená, o psychike je to. Je to šprint a je to hodne závislé na tom, ako si to človek dokáže poukladať v hlave. V hlave to treba ukladať aj v civilnom živote a v športovom duplom. Dnes mi to prípada také, ako sme voľakedy možno Čechom závideli, že celá rodina chodila s jazdcom a vlastne ho mojkali a všetko mu pripravovali a tak ďalej. Za nás tých 80 rokov to nefungovalo. Tu nikto s rodičov, s jazdcom nechodil. Všetko to ráslo pod mojimi krídlami a mojim velením a rodiče sa do toho, nechcem použiť výraz, nestarali, lebo dneska je to tak, že mám prípad, že som išiel niečo jazdcovi povedať do depa a zhlukli sa tam v takom zoskupení, že som sa k tomu jazdcovi nedostal, jednoducho nechceli odo mňa počuť, čo som išiel povedať. A to ma dosť mrzí, pretože ja si myslím, že skúsenosti nejaké mám a skúsenosti nejaké odozdať viem. A je dôležité potom, aby to jazdec vypočul, aby to rešpektoval, aby to dokázal na tej dráhe urobiť, čo mu človek káže. Pretože keď budeme jazdiť večne to isté dookola, tak nikdy nepokročíme. Vidno to aj dnes, keď pozeráme preteky na svetovej úrovni, tak už nestačí len jazdiť. Ja to delím vždy medzi jazdcov a pretekárov. Jazdec je ten a naučí sa každý jazdiť. Ale málo kto sa naučí pretekať. Pretože je rozdiel, keď ja odštartujem prvý a prvý prídem, to jazdím v pohode sám, tí ostatní ma viac menej tlačia. A je rozdiel, keď odštartujem štvrtý a dokážem sa prepletať pomedzi tých jazdcov dopredu a vyhrať tú jazdu. To je obrovský rozdiel. Štart dve kola, štart jedno kolo, štart dve kola. Jak je libo?
Idem na štart. Napríklad v tých rokoch mal každý jazdec dve motorky, niektorí aj tri motorky a boli situácie, že jazdec to po psychickej stránke nejak nezvládal a jednoducho ten motor nejde. Tak ja som dokázal zaveliť, dobre, tak si presadnite navzájom na motorky a ukážte sa. Odrazu tá motorka išla. Tak mal dokázané, že to nie je v technike, ale je to v ňom a mohol už teda pracovať na tom. Dneska sa to veľmi nedá, pretože už tí jazdci majú motorky svoje a ja ťažko môžem niekomu veliť, daj motorku druhému. Pretože jeho otca stojí tá motorka peniaze, tak už v tomto ohľade je to podstatne iné. Tak sa ten plyn trošku podrieť po tej rovine. Neboj sa tu, po tej rovine môžeš také, po rovine zavrieš, ten motor má takú kompresu, že ťa ubezí. Do najazdu máš rýchlosť ako patrí. Aj do najazdu, keď je trošku väčšia rýchlosť, tak sa ti ľahšie ide. Chcel by som dosiahnuť, aby sa naučili jazdiť na takej úrovni, dá sa povedať, svetovej, ako Maťo Vaculík. No ale nie každý jazdec na to má a tým nechcem povedať finančnú situáciu. Tým chcem povedať, nemá na to mentálne, pretože plochá dráha je strašne náročná na tú mentálnu časť, ako si to človek v hlave vie uložiť. A mňa napríklad fascinuje, na začiatku, keď som videl MMA, tak som si povedal, to sú totálni blázni. Tam tečie krv a tí ľudia sa bijú aj tak. Ale má to jednu takú vlastnosť, že ten jazdec, alebo teda ten človek aj napriek tomu, že je bitý, že dostane ranu, tak ho ešte vyburcuje k ďalšej jazde. A u nás je to niečo podobné. Ja keď dostanem, ja neviem, bodiček od súpera, tak ma to nemôže zdeptať, zabalím plyn a idem do depa. Na to musí vyprovokovať, nevravím, že k revanšu, ale k tomu, že dokážem ten bodiček zniesť a prípadne toho jazda ešte predbehnúť. Ja neviem, ja nie som stolár, ja som plochodrážnik.